Takže ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. V dnešnom videu tu som opäť s Paulou a som murder. Čiže ideme ju zabiť. On sa livol práve. A áno, tu je. A proste každý livuje. A taktiež hrám aj vlastne s Ondrom, ktorý je, poď sem, ktorý je tiež kamarát. Bum. Ok, to nikto nevidel, že som mal nôž. To absolútne nikto nevidel. Dobre, môj bože. Viete, čo robím? Ok, oni nevedia, že som ja murder. Nevedia to, isto to nemôžu vedieť. Nemôžu vedieť, že som ja murder. Nemôžu. Proste to je vylúčené. A teraz ich zabijem. Na ty. Ok, Paula. Sorry. Oh no. Ale ja som ale mal už akože. Tak neviem, čo mi to... Ok, kam som to strelil, ja som slepý. Dievčatko, ahoj. Mám ju. Ona mal dom. Yes. Ok, a ešte ideme nájsť Ondru. Akože sorry. Tak toto bude na dlho. Ok, kde? Kde je? Neviem, kde je. Kde je? Tam je. Ok, to dáme. Prosím, nezabij ma! Nie. Veď ma nezabijuj. Viete, aké to náročné proste hrať na mobile? Ok, teraz som už skoro mal, to nevrátim, že nie. Prestaň fakt, prestaň. Mám ťa. Takže vyhrali sme ľudia. A vlastne time's up. Čiže vyhral som, či nie? Ja som to Dobre. Hezký seme. Ďakujem. A tak. Teda... Áno, ľudia. Teraz vám dám prekvapko. Natáčam. A povedz ľuďom, čo príde na tvoj kanál. Dúfam, že bude vedieť, čo myslím. Ak nie, tak vám to poviem. Murder. Tak nič. Príde nové videjko se mnou a so Simem a dajte OFC Simovi odber. Ďakujem. Vážne ďakujem za podporu. Čiže napíš mi. Ďakujem za podporu. Prečo som zombie, keď som bol survivor reálne. Nek zabugované to je voľaké. Ja, keď som to hral mimo, tak to bolo úplne zabugované. Ani oni nejdu. Natália, nechaj ma. Ty kaká, zombíky. Mám ju. Paula. Ľudia, tešíte sa na Vianoce? Dúfam, že hej. Som vydal to video, že I know that it's Halloween, but I'm so excited for Christmas. Strašne sa teším na Vianoce. Neviem prečo. Teším sa na tú atmosféru proste. Strašne. All I want for Christmas is 100 subscribes. Jej, dajte odber ľudia. Je to tak strašne vtipné, lebo vlastne ja mám tú masku na tvári a ono mi to nezazelenie. All I want for Christmas is 100 subscribes. Dajte odber. A like. Teším sa strašne. Manor. Kam to šla? Hello.
OK, ľudia, posledná hra. A sme šerif, dobre. Tu sa takto otvárajú tie dvere, tak to je annoying riadne. Ale sme šerif. A pekne to zakončíme, toto video. Keď nie, ona to nie. Kto to je? To je Paula. Mám ju. Sorry. Nevadí. Dobre ľudia, takže takto by som toto video ukončil. Nezabudnite na like a odber. A tak, pozrite sa na Paulin kanál. A tak, ďakujem vám za sledovanie a majte sa.